Z nejakého dôvodu som neurobil intro na tento videu, takže musíte pokračovať asi 30 sekúnd po dokončení intra, co som nedokončil, teda nespravil. Takže užívajte video, je to len 30 sekúnd. Jo, a ešte som zabudol, poprosil by som fakt o odbier, moc by mi to pomohlo a teraz už fakt poďme do toho videa. Zrazme ho! Zrazme suseda! My tu máme tento globus, on patrí, tuším, tam. Nice, je tam. Teraz ideme, co to bylo? Ne, do výtahu. Dobré, jo, je to tu. Tak, si skočím. Aha, nemôžem. Gramofón. Mám ho. Ja vím. To je na zmenšovač týchto rastlín, že? Áno. Ja toto nechám, alebo už sa nechám toto hrať. A on jede ten vláč. A to je malekina. Tak ja ju zeberem. A to je co? Jaj, to je to, kde sme byli minule. Dobre, máme plno vecí, takže ja si zeberem dážnik. To si už prdel. Paráda. Prišli sme o dážnik, kámo. Stoj! Stoj, ok? Dobre. Hodná. Takže ideme do prvej minihry. To je najľahší. Kde? Odkud? Odkud? Ne. Tak je to vôbec. Rýchlo. Ne! Poď! To si rozpredal. Ok. Ne! OK. Dobre. Rozbil okno? Oh, OK, aha, to je tá minihra vlastne. Jo, tu je tá shopping minihra. Dá to do košíka. Ježíš! Hej, toto dávanie do košíka byla najväčší pain. No! No výborne. Žiadne také, kámo, žiadne také. To bol Battleflip normálne. Dobre. Tu máme. Mléko asi nepotrebujeme. Jo, ináč oni mi môžu zebrať toto z košíka. A to je asi všetko. Tak poďme. Ne? Co robíš? Rýchlo. Poď. Rýchlo. Prosím. Yes! Kámo, na prvý pokus. Aha, to sú auta. Není to nejaký obchod, kde išiel sused tú ženu a potom nabúral? Lebo mne sa zdá, že to, áno, že to je tak. No to je, sme tu. Jaj, to je táto místnosť. Aha, ja musím bať aha, to je tento zmenšovací, tak nic. Keď teraz už potrebujeme, máme schopnosť neviditeľnosti. Idem si pro môj dážnik. Teraz spravíme asi schopnosť double jump, lebo to je ťažší, lebo to je ľahší než tá škola. Takže ja si tu všetko odložím, ale úplne všetko. Až na dážnik, ten si to nechám. A zaberiem si červený kľúč. Ale ja som zapomnel. My sa tam najprv musíme dostať. Ty vole! Nerobínka, sused. A on nemôže ísť po kolejách. On leze? On furt leze! Ne! Vlak! Uteč mu! Co? Jak sa kúkal, ne? Kde sem? Najdi mňa. Asi už prijel. Zrazme ho! Zrazme suseda! Ja som ho zrazil! Kámo! Ty vole, tak to je najlepší. Kámo, to byl najlepší moment toto. Ja som zrazil suseda proste. A trošku dozadu. Trošku dopredu, dobre. Kámo, to bylo najlepší. Dúfam, že sa poučil. OK, kámo, tak to sme sa zabavili. Ne! Prosím, na kolaje. Alebo sem. Ne! Dobre, počkaj.
On sa tam zase bugil, to je retard. Počkej, jak sa tam zase dostal? Podľa mňa išiel tú vlakovú stanicu a tak sa tam dostal. Takže zaberám si radšej dážnik. Dobre, sem tu. Nepreleď to, dobre. Tam je ten magnet. To si robíš To nevadí. Co sa stalo? Kámo, skoro som dostala infarkt. Mňa tá krabica sabotážuje normálne. Co robí? Dobre. Kámo, krabicu tu polož. Polož tu klidne aj 2 krabice na sebia. A vypadni tam! Yes! Tu je ten wrench! Aha! Dobre, berem, kámo, berem ho, okamžite. Idem si pro pár krabic a idem zastaviť ten magnet ešte, aby mi toto nevcucilo náhodou kľúč. Aha! Ja ho mám doma, ten gramofón! Aha! Ja som debil! Woo! No poď teda. Šup! Asi v prdeli. No, takže to tam doplachtím, ne? Nice! Dobre, tref sa! Ale skoro. Šup! Oh, tam byla aj místnosť spravená. Nejak vo feštírky. Dobre. Za to vypadá nadejne. Aj ten toaster je inačí. Kam mám jít? Na ohárek? Aha, na ohárek. A co? Aha, ja som mal ísť sem, že? A osral som to. No dobre. Aspoň, že som tu, no. A skočíme do toasteru. Woohoo. Hej, sme tu nejak rýchlo. To sa mi ľúbi. Kam ide to letadlo? Toto bude normálne parkour. Kam ide? Okej. Bumbác. Bumbác. Aha, okej, tak počkaj, tak ja to trošku zbumbácujem. A to sa mi, co mi to nejde sa zapichnúť? No, dobre. Bumbác. Sem tu, kamo, to bylo ľahké. Nejak vo feštírke. OK, takže už sem môžem ísť a už sem nikde nejdem. Takže teraz už môžeme rovno zahodiť dážnik, lebo môžeme spraviť toto. Práve som sa zachránil. Co? OK, ja si to tu uložím. OK, tak asi ideme na tú tretí hru. No. Ne. No víš co, mne to je jedno. Klidne si mňa chyť, ja mám double jump, mne to už je úplne uprdele. Akurát škoda, že tá neviditeľnosť akože nefunguje na suseda. Že aspoň tak na 10 sekúnd. By tam bylo časomíra, víš? Že by sme prejeli suseda ešte tenkrát? Ja som debil, ja som mu hodil krabicu. Fakt, rýchlo. Už je tu. Schválne, co spraví? On si mňa pritáhne tým vysavačem, že? Akorát mi došel vlak, mohol som ho zraziť. Dobre. Takže sme tu je kľúčik. A ideme do faka. To je debil! Víš co? Áno, choď po rebríku, kámo, ja idem. OK, takže mal som tu nejaký problém s ložiskem, ale hlavná vec je, že už nemám problém s ložiskem, ale je tu všetko uložené. Ne! Rýchlo. Kde je, rýchlo? Fúha. Toto bylo nechut, kámo. Neboj, toto bude ešte väčší nechut. Ne, škola, ne. Tu nejde double jump. No poď, zazvoň. Ne, kámo, ja nenávidím túto debilinu. Ja nenávidím tú debilnú manažérku. Bílu, či co to je? Učiteľku, riaditeľku. Rýchlo. Fúha. Prosím, nech tá manažérka, nech tá riaditeľka uteče. Tak to som sa teda dobre pohyl. Docela ťažké začiatky, no a co? Ale ako to sa mal dobre, že ona akurát išla preč. Ne! Fúha! Ty vole! Kamo, to už podľa mňa nebude tak učiteľka. Ani žáci. Nech ide tam! Nerob! Nie,
nie, kámo, toto ne. Vypadni, prosím. Prosím, vypadni, prosím, vypadni, prosím. Kámo, nekempi tu u mňa, nebuď oné bot. Kámo, nebuď noob, nekempi tu u mňa. Choď tam, do lava. Choď do prdele, nekempi tu. Kámo, jestli to bude furt kempit, já jsem v prdeli. Ne, no, ale ja keď vylezem, tak ta kráva mě chytí. Dobre, dám tomu posledný pokus, kámo. Keď neuteče, tak serem na to. Risk je zisk. Pičo. To se už prdel. Já jsem byl pri konci. Já tu riaditeľku nenávidím. Kámo, jdi do prdele. No ještě tu kempí. Ona kempí pri mojej skrini a já jsem teprve na začátku, kámo, daj mi chvíličku. Nech mi ta kráva dá pokoj, však ale ona furt o mňa kempí. Jasné, teraz jde tam, ne? Teraz jde tam, ale vtedy tam nešla. Teda išla. Počkat, co? Krávo! Kde je ta kráva? Nemôžem sa na toto naštvať, kámo. Ježiš, ja toto budem robiť 300 hodín, lebo tá riaditeľka je strašne tupá. Nejdeš po mne. Nejdeš. Môžeš odejít. A teraz mi vysvetlíte, jak mám toto dať, keď ona kempí pri mojej skrini. Nechaj mňa, sviňo. Ako podľa mňa, aby som to mal spraviť, aj keď to sú tí žáci, lebo... Hej, musí kempiť. Nekempí pri mne, že ne? Že kempí treba tam. Počkaj, byla to ona, alebo to by niekto iný? To nebyla ona, to nemohla byť ona, kámo. Jak to mám dať, keď kempí? Poď. Dopí. Kámo, mi to vysvetlíte. Keď ona to furt bieha jak kráva sprostá. No ja tu cestujem len oné, ze skrinky do skrine. Ze skrinky do skrinky. Není. Vypadni. Idem na to. Serem na to. Kde si ty zabijem ťa. Ale nemusíš tu kempiť pri mne, kámo. Nemusíš, nikto ťa toho nenúti. Proste vypadni ze školy a užívaj si života. Ne, ja to Ja túto hru Jak to mám do prdele zvládnuť, keď ona furt kempí pri mojej skrini. Nejde to. Končím. Ja do prdele končím. Co robíš? Vypil jsem nahrávanie a potom, jak jsem ho zapil, tak jsem si teda myslel, že jsem ho zapil, lebo jsem dostal rage a zapil jsem ho až vtedy, keď jsem byl na konci tej školy. Já jsem si išel zkusit moju super schopnost, hodil jsem po něm stoličku a koukněte, kde ta stolička dopadla. Ona sa točila ve vzduchu, kámo. Mňa by len zajímalo, že proč, len toto sa mne musí stať, kámo. No poď, hej, víš co? Au, no co, bolí ťa to, že? To máš za to, že to máš také debilné minihry do mne. Dobre, v tomto díle sme dokončili všetky minihry. Som rád, že som dokončil tú školu, lebo fúha. A teda pokiaľ sa vám toto video skôr rageu by som povedal, že ľúbilo, dajte like, odbier, moc by mi to pomohlo, moc by mňa to podporilo. A ešte raz ďakujem za zhliadnutie a u ďalšieho videa finálneho boja s Hello Neighbor. Zase čau!